Otázka číslo 4. Prakticky predvete nabitie, prebitie a vybitie zbrane. Nabitie zbrane urobíme takým spôsobom, že uchopíme zbraň prstom mimo spúšť a stále namierenú do bezpečného priestoru. Do druhej ruky zoberiem zásobník s nábojmi, vložím do zásobníkovej šachty, potiahnem záver dozadu, zbraň máme nabitú. Pri vystrelení tohto náboja mi záver ostane vzadu a budeme musieť prebíjať. Ako vidíte, záver ostal vzadu. Prvé, čo urobím, je, že vyberiem zo zbrane zásobník, zoberiem druhý zásobník, vložím, potiahnem záver dozadu a pustím. Teraz máme zbraň znova nabitú. Ideme zbraň vybiť. Prvé, čo urobím, vyberiem zásobník, odložím, kontrolujem zásobníkovú šachtu, nábojovú komoru, obe sú prázdne, spustím záver a urobím mierenú ranu istoty. A odkladám zbraň bezpečne vybitú prstom mimo spúšť. Tým, že stále je namierená do toho bezpečného priestoru.